Vítaj pri novom videu, dnes ti ukážem, ako ošupeš a napracuješ pomelo. Toto tu je pomelo, najčastejšie zabalené v igelite a potom ešte v sieťke, neviem presne kvôli čomu, ale to je jedno. Viac menej je to taký veľký prerastený grapefruit, ktorý má takú veľmi jemne sladko, jemne kyslú, jemne horkastú chuť. Je to dobré, teraz si ukážem, ako ho ošupeš. Buď môžeš odkrojiť špičku a potom klasicky postupovať, ako keď šupeš pomeranč, ošupať ho do kríža. Zase narežeš vrchnú časť mesiečika, môžeš takto dookola okopírovať tento tvar. Takto si vyťahnuť celý mesiačik. Je to taká zdĺhavá prácna robota, ale výsledok stojí za to, lebo pomelo je naozaj super. Toto by si s grapefruitom neurobil, kebyže toto urobíš s grapefruitom, tak ho kompletne rozpúčiš. Pomelom sa to dá. Vidíš, hotový mesiačik. A takto postupuješ, až kým neošupeš kompletne celé pomelo. Takže ošupanie nám zabralo asi 8 minút. Takže toto, čo sme ošupali a načistili, je biele pomelo. Je ich viacero variant a myslím, že je aj červené pomelo. Na Slovensku som ho zatiaľ nevidel, ale určite by som musel vyskúšať. Ak si ho niekedy vyskúšal, tak napíš dole do komentárov, či je lepšie ako biele, ako má približnú chuť. Ak sa ti toto krátke inštruktážne video páčilo, daj dole like. Ak chceš vidieť nejaké iné, tak klikni tam alebo tu vedľa. Čau a vychutnávaj si svoje pomelo.